Čaute, dnes sa bližšie pozrieme na bicykel od slovenského výrobcu Dema, konkrétne ide o model Dema Energy Team. Tento bicykel je určený všetkým cross-country jazdcom, maratóncom, individuálnym pretekárom alebo hobbyjazdcom, ktorí si vychutnávajú jazdu v lese. Budeme sa venovať jazde, budeme sa venovať komponentom, začneme klasicky, teda bicykel je osadený vidlicou RockShox Judy. Tá je vzduchová, čiže viete ju dofúknuť podľa svojich potrieb. Je diaľkovo ovládaná z riadidiel, takže viete ju uzamknúť, prípadne v teréne odomknúť. Čo sa týka kolies, máme tu kolesa značky VTB, konkrétne je to model STI27. Na nich sú plášte Maxxis Recon s rozmerom 29x2,25. Takisto vpredu, takisto vzadu, prevedenie je Exoprotection. Čo sa týka pohonu, tak kluky sú od značky Wheeltop s 34 zubovým prevodníkom. Sú doplnené teda prehadzovačkou L2 a 12, ktorá je pre mňa veľkou novinkou, určite aj pre vás. Je to 12 rýchlostná prehadzovačka spárovaná s 12 rýchlostnou kazetou. Som naozaj zvedavý, ako toto nastavenie teda bude fungovať. A taktiež brzdy sú pre mňa nové, je to značka Clarks, konkrétne M2, sú to dvojpiestové hydraulické kotúčové brzdy s nastaviteľnými páčkami a klasickými platničkami, takže aj na tieto brzdy som naozaj veľmi zvedavý. Čo sa týka kokpitu, tak ten máme od výrobcu Extend, konkrétne ide o 70 mm predstavec Extend, 700 mm riaditka a penové gripy. Takisto sedlovka je od Extendu a sedlo je od overeného výrobcu Selle Italia. Čo vás upúta na prvýkrát na tomto bicykli je jeho farba, je to taká hnedá perleťová, vyzerá to naozaj dobre, na slnku dá sa povedať, že to aj mení farbu. Je to doplnené rôznymi takými červenými detailami, ktoré sú buď na ráme, alebo napríklad aj na kazete, takisto na brzdách. Celé to vytvára taký luxusnejší dojem a plášte, takisto skinwall, všetko to spolu pekne sedí a ladí, dá sa povedať. Sám som naozaj zvedavý, ako sa bicykel bude správať v teréne, ako bude fungovať prehadzovačka a tieto brzdy, ktoré som ešte nejazdil, takže poďme sa na to pozrieť. Dema Energy Team je dostupný v troch veľkostiach, ML a XL. My sme testovali tú najväčšiu s 21 palcovým rámom. Tu by som odporúčal ľuďom od 180 cm, ja mám 176, čiže dajte si pozor pri výbere veľkosti. Čo sa týka negatív, tam by som povedal trošku ovládateľnosť, predsa len ten bicykel bol väčší, ako som potreboval. Takisto ja by som volil iné gripy, tieto mi prišli trochu tvrdé. Čo sa týka pozitív, tak ako najväčšie pozitívum vidím prehadzovačku L2 a 12, radila naozaj výborne a spoľahlivo. Takisto brzdy nesklamali, keď som potreboval brzdili. V ráme je miesto na dva košíky, čo je tiež veľmi dobré pri dlhých trasách, na ktorý je tento bicykel určený. V podstate za hodnotu 1399 € dostanete kvalitný cross-country bicykel, ktorý je určený na dlhé výjazdy alebo na maratóny.